Takže čaute všetci, dneska si ukážeme môj postihnutý gameplay, takže užívajte si videjko, čaute. Silný gameplay mal typek. Ty vole. Lani! Dobre. To je paty. Ty pič! Jeho zachránila normálne bľacha. Ty pič, ty kok, ty nik, ty vole. To je to, že ja nikoho nevidím. Četán! Dobre, dobre! Z duše nenávidím túto hru. Poviem vám 3 fakty o tejto hre. Dáááá! Čo ti... Pič! Šetán! Debilko slabý. Preto vstúpil na tú menu, bo si myslel, že som jeho ocko, ktorý odišiel pred 10 rokmi. Pre mlieko, viete? Preto dostal taký šiton. Zminul. Aha, ono mne nevie, ten... Dobrá, už. Aha, jeden dead? Díky. Ježiš, som šok čaržou. Ďalší dead? Ešte jeden tu je. Ešte niekto chce zomrieť. Čo to robí? On si honil kokot! Kamo taký... Joj, dačo tu na mňa chcel skúsiť chlapec, ale mu nevyšlo, lebo nemá ocka. No a tu je nejaký postih. Ja musím si ísť po loadout, bo mám tanto. Fun fact, chat, keď si strčíte prst do ryti a prdnete si, vybuchnete znútra. Stop it. Get some help. Zipano. Chat, mám to urobiť? Poser ma! Easy, vyšlo mi to, chat. Ide tu! Ty kokos. Nemám dať čo do diaľky. Kto hraje? Sauga! A ešte taký hrozný build, no to má poser.
Aha, pada. Ty kakos! Tak ty máš koľko HP? Nič? Ty kokos! Movement god! To čo? To čo? Nemám rád túto hru. Nemám rád túto hru. Čo sa stalo? Taxikár som! Alebo čo? Ide po mne, ja ho tu počujem. Tak ne. To je moja fantázia. Chat? Ale... Aaaa! Som chcel dať finish move. Nevadí. A dostal si to tak bude slabý bod, slabý. Šitan! Choď späť plakať ku svojmu odkovi, ktorého nemáš, ty bodko slabý. To je karka? Ty čo je? Aha, nie, dobrá. To čo je? Dobrá. Typek ma... Chuďo, ne... Si pána, chat! Ty kokos! It was at this moment that he knew. He fucked up. Čo, prosím? Čo? Čo? Mám AIDS, chat. Tam je gay. No. Čo? Jak ma odpalilo? Čo ti drbe? Táto hra je rakovina. OK, chat, končím. Strieľam sa do hola, chat. Laranja, acerola e mel.